No začni oznova. Ultramoderné chodidlá. A čo je to za typ? Predstav sa, 36. Predstav sa, bež. Štros! Jaj? Naopak, späť. Jasné, tu je najebané. Má vystúžený poradný hrudník, aj s koňom. Ukáž koňa. Koňa do piče, ukáž sa hore. Jakého koňa? Koňa, ukáž koňa. Nový model. Drahý, bohatý. Samozrejme. Drahý. Žobrasti, neožívajte sa na inzerát. Poprosíme. Značke drahý, rod bohatý. A samozrejme, Značke drahý. rod bohatý. Samozrejme, nemusíme hovoriť, že kto potrebuje drahý, bezpečný a ultra exkluzívny prostredok na dopravu. Volajte Stroswagen 36. Ideme. Bež. Umiem si ruky, umiem si zuby. A iba jeden máme? Iba jeden? Double up. To bude To je asi náš.